Takže ahojte, ja som Shadow.sk a vítajte pri mojom prvom dieli z hry Minecraft Pocket Edition, ale tentokrát je to môj Skyblock. Ops, čo to? Dobre. Dám z normálneho pohľadu. Ako vidíte, nič som zatiaľ neurobil, len som si tu postavil, no nič. Pár pec, čestku a crafting table a ako je tento cobblestone generátor a ako vidíte nič sme tu nerobili. Ja som tu aspoň nič nerobil, lebo som to takto pripravil, pretože na kamere je to dosť ťažké, keď natáčam. Takže určite mnohí z vás, ale mnohí poznajú tento mod Skyblock, kde na takom ostrove, kde musíte si proste ten ostrovček zväčšovať, nájsť nové ostrovy a otvárať čestky. A v dnešnom dieli budeme vykopávať celý diel cobblestone. Ale nie srandujem, nebudeme. Budeme robiť niečo iné. Budeme stavať tú cestičku na ten ďalší ostrov, ten pieskový alebo ku čestke. Sa budem aspoň snažiť. Koľko toho máme? Pozrieme. 7. No, to bude stať. No, nebude to stačiť, ale to nevadí. Tak, ku ktorému pôjdeme? Ku tamtomu. A si vidíte teraz nám nad ním toto, tam na ten. Tak pôjdeme asi na tamten. Dáme si semka cobblestone. No, na pokladanie takýchto blokov vám radím vypnúť si ten split control, pretože to nie je najlepší, ale vidíte, takto je to o mnoho ľahšie. Takto, pomaličky. By som vám nezavezal, tým prstami sa snažím. No, tak. Takto dohodníme. Ja to stopnem. A keď už budem mať aspoň nejaký stack toho cobblestone, tak sa k vám vrátim. Tak zatiaľ ahoj. Takže ahoj, som späť. Asi po 15 minútach intenzívneho kopania. Tak a máme 2 staky dokonca, sa mi podarilo nakopať. A môžeme pokračovať v našej cestičke. A tak to veľmi dobre vidíte, čo tie moje prsty. Ale, tak teraz som skoro spadol, ale v tomto móde, vám to ukážem, aspoň dúfam, že sa to nejak nezrušilo, že keď spadnete dole, takto ako ja teraz, bum, spadol som. Áno, dobre, tie veci, čo ste tam mali, sa nestratia, to je veľké plus, ja si myslím, že neprídete o tie veci, ktoré ste mali, že ich budete mať, aj keď spadnete tam dole, že sa vám neroztratia, asi je to aj na počítači, to vážne neviem. Skyblock nehrám prvýkrát, už som ho raz hral, ale no vidíte, ako napríklad teraz som sa preklikol a už som spadol, takže a tieto postranné, to už mi asi nebude veľmi treba, nevadí. A aj strom som tam jeden zasadil, ten prvý som vypotreboval na predmety, tak to nejako z boku, no tak im teraz do tej strany, takže takto budem sa snažiť pomaličky. No, 4 minúty nahrávania. Ako sme ďaleko? No, tak to je ešte dosť. To je ten piesočný. Tak, a vidím asi, že ďalej od toho piesočného ten piesok, neviem ako zoberiem, pretože keď jeden rozbijete, tak sa automaticky ten sand spadne dole. No, spadol opäť. Úžasné. Respawneme sa, už asi tretíkrát. A ideme. A od toho pieskového ostrova pôjdeme na tieto dve a na tamtú čestku. Tamtú a tamtú sú to čestky. Vypadajú to ako bloky, asi. Asi to tak vidíte vy. No, ja neviem proste koordináciu dobrú v Minecrafte. V normálnom svete možno áno, ale neviem ani tam asi.
Ale áno, normálne asi áno. Keďže tam takto. On? No. No, ide to a s tým split kontrolom by to nejak nešlo. Že by takto. Dobre, ide to best. Dobre, nemusím to tam zavadzať prstom, môžem takto po strane klikať. Tak, pomaličky v pohodičke. Budeme naklikávať. No, dobre. Ďakujem za ďalších pozrení videí. Opäť vám ďakujem. Už sa to pomaličky blíži k 100. Ach jaj. Pomaličky sa to už blíži k 100. Za čo vám veľmi ďakujem a za to urobím nejaký extra špeciál z nejakej, neviem akej hry alebo neviem čo. Môžete mi napísať do komentárov. Čo tam padá, preboha. A storčka, alebo čo tam je. Tak padajú. Teraz sa toho nesmie dotknúť blok, pretože by to spadlo. Tak ja to skúsim urobiť takto. No, teraz som to zle. Tak. No, preskočím tam. Dobre. Au, som zabudol, že toto ma hitne. Tak to keď rozbijem, tak čo stane. Našťastie to je čestka, aj tam. To som vážne nečakal. Ja viem, ak sa to volá, ale je to Nether Core generátor, alebo čo to je ešte raz? Nether Reactor Core. Úžasné. Takže to si predložíme až sem. Toto si môžeme odkopnúť. Preč. Dobre. Tú čestičku sme mohli nejak podložiť. Nie. A kebyže ju takto rozbijem, tak mi to príde ku mne, či nie. No, dobre, spadla, nevadí. No, a ďalej pôjdeme k tamtej čestke, čo bude trošku dokriva, ale nevadí. Asi vás toto stávanie veľmi nebaví. No, nie je to stávanie, skôr cestovanie a stávanie tej cestičky, po ktorej ideme. No, tak počkaj, ešte asi 2 bloky. 2, poď, a teraz takto. Do tej strany, a to je dosť vysoko, ale to bude asi problém. No, asi hej. Skúsim to podložiť, aby mi tá čestka nespadla dole. Takto. No. Tak. Tak. Ešte tuto aspoň 2. Dáme, aby to nespadlo. Aha, ja už nemám. Dobre, čo to je? Gold block. Neviem, na čo mi síce bude. Ale ja viem. Toto sa vám ešte poviem, že ak máte zlatý krompáč, tak si môžete všimnúť, že nevydrží extra dlho. Pretože zlato je aj v Minecrafte, aj v normálnom svete mäkké, samo o sebe. Ale aspoň v Minecrafte vám kope veľmi, veľmi rýchlo. To vám môžem potom niekedy ukázať, ale dohodneme sa takto, ja to opäť stopnem. Nakúpem si nejaké 2 staky alebo 1 a sa k vám vrátim. Takže zatiaľ ahoj. Takže ahoj, som naspäť. Kopal som, máme ďalšie 2 staky. Takže môžeme pokračovať v našej epickej stavbe cestičky. A rozhodol som sa, že tuto robím takú plošinu, aby som to aspoň niečo mal, ak mi z toho niečo vyjde z 2 stakov. Takže ten takýto obdĺžniček potiahnem až sem. Potom to asi ukončím. A na budúcom dieli robíme zase niečo, čo ma napadne. Uvidíme. Takto. To kopanie bolo fakt otravné.
Ďalších 15 minút, čiže dohromady len kopanie cobblestoneu ma stálo 30 minút, čož je dosť epické. A zostrihám to video a bude, nezostrihám, nechám ho tak ako je, budem sa snažiť a bude to tak, a bude to mať 10 alebo po prípade 15 minút. Čož je, neviem, či dobre, že natáčam pol hodinu, ale aj iní youtuberi tak robia, tí slávnejší, napríklad Pedro, alebo neviem, kto natáča také gameplay, že to natáča hodinu a zostriha to na 10 minút. Ale niekto sa to natočí pol hodinku a pol hodinku aj vydá. Takže ako sa každému chce, ďalší fail. Dosť ťažké pokladanie. Takže ďalší stone. A máme skoro po jednom staku ešte 8 blokov. Kobos. Opäť fail. Juj, bože, zas. To je hrozné. A môžete sa tešiť na zajtra. Zajtra vydám taktiež 2 videá. Ako dneska vidia aj World of Tanks Blitz. Ďalší diel. Ešte asi pred týmto. Tak aj dneska vyjde. Aj zajtra sa budem snažiť takto. Nie, že určite, ale budem sa snažiť aspoň buď o 2, a keď nie o 2, tak o 1 video aspoň. A možno vyjdu aj 3. Možno, neviem. Možno budem pretáčať, ako iní youtuberi niektorí, že pretáčajú videá, čož mi príde docela dobré. Ale ja chcem, aby to bolo aktuálne, nie, že to budem pretáčať. Takže ja si pretáčať nebudem. Počkať. Skúsim to tak, toto by som mohol najskôr doplniť. Dot obdĺžníka. A takto vyplniť. Takže takto to je po česky. Vypitvam tento cobblestone. Budem sa snažiť ten obdĺžník urobiť. A potom to asi ukončím, lebo už 12 minút, 12,5 minútky natáčame. Vidím, že úplne noc. Dúfam, že sa mi nebudú spawnovať príšery. To ma nenapadlo. Skoro som začal dole. Jaj, bože. Ďalší fail. Už nesmiem failovať. Nesmiem. Aj tak. Ja viem, že vás to ruší, že tam strkám tie prsty, ale je to hrozne zložité. No, poď. Ak sa tu budú spawnovať príšery, tak budem asi zomierať. Pretože torčky, niet torčok, ani trocha, ani jedno, ani nič. Takže buď sa presťahujem z toho strovčeka sem a dám sem tú lávu, aby to tu nejaké svetlo urobilo. A asi to bude všetko, pretože 8 cobblestoneu, tak presne. Už som nosila normálne, že naštvatý. Ďalšia smrť, koľká to už je? 4., 5. Tento diel nazvem Plošina a smrť. Veľa smrtí. Ale nie, to už sa budem opakovať, bo pri tej parkour mapke bolo veľa smrtí. Tak dám, že stavanie plošinky. Viete čo, ja už sa na to vykašlem, ja už to... Ne. To musím získať naspäť. Z toho sú diamanty. Tak to musím nejako získať naspäť. Počkať, ako by som to urobil. Ne, opäť. Tak to bude 15 minútové. Ja to asi to urobím tak, skúsim aspoň, dúfam, že to rozbijem a dúfam, že sa mi to dá nejako do inventára nejakým spôsobom.
Prosím, no hovorím, čo som hovoril, že sa to bude spawnovať. Poď, dobre, mám to. Ne, ja to nemám? Ako to? On to spadlo niekde tam? Tú plošinku? Tak to. Ja si môj koniec, keď sú tam tie príšery, tam zombíci a dvaja a pavúk. Tak mám to? Nie, nemám. Dobre. Takže ďakujem, že ste si pozreli toto video a uvidíme sa pri ďalšom. Ahoj!